Ak si kúpil psa za 50 eur cez inzerát, mám pre teba nepríjemnú správu. A tu sa možno pár ľudí nahnevá. A to je v poriadku. Lacné šteniatko z inzerátu nie je zázrak za pár eur. Skoro vždy je za tým množiteľ. A pozor, množiteľ nie je malý chovateľ, čo to robí zo srdca. Je to niekto, kto necháva jednu fenku stále rodiť dookola. Bez veterinára, bez vyšetrení a často s chorými šteniatkami. Toto nie je môj názor. Je to roky zdokumentovaný problém, o ktorom hovoria aj veterinári. A teraz si tú fenku predstav. Celý život v koci, len aby na ňu niekto zarobil. Chytí ťa to za srdce. Však mňa áno. Preto máš 3 poctivé cesty. Útulok, kde na teba čaká skvelý pes už dnes, alebo slušný chovateľ, čo ti v pokoji ukáže mamu, aj papiere a nikam na teba netlačí. A tretia cesta, množiteľ, ktorý roztáča ten kolotoč ďalej. A teraz môj ostrý názor, za ktorý ma zlinčujete. Keď od množiteľa zoberieš lacné štenia, nezachrániš ho. Práve si mu potvrdil, že sa mu to oplatí. A on hneď nasadí ďalší vrch. Ty za to nemôžeš. On sa spoliehal len na tvoje dobré srdce. Súhlasíš? Alebo to vidíš inak? Napíš dole do komentára.